Během života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy. A ty nás v Progressus Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podelíme o tyto příběhy, které nás všechny posouvají dál. Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní ďalšieho z podcastov spoločnosti Progressus. A v mojom živote som stretol množstvo osobností. Mnohé z nich majú za sebou mimoriadne pútavé príbehy. Jeden z týchto ľudí ma konkrétne inšpiroval od detstva a sledujem jeho príbeh celý život. Až po dnešný deň. A keď som študoval na skúšky, tak sa mi mnohokrát stalo, že som si nebol istý, či dokážem ísť ďalej. A vtedy som si práve povedal, keby tento chlap, keby tento človek v tom danom momente to vzdal, Zapísal by sa zlatými písmenami do slovenských dejín, zapísal by sa do našich hlav ako tá dôležitá osobnosť. Dámy a páni, predstavujem vám brigádneho generála Slovenských ozbrojených síl vo službe, inžiniera Ivana Bélu. Ivan, Dobrý deň. Aj. Ďakujem. Ivan, na úvod tohto rozhovoru by som chcel našim divákom vysvetliť, že sa poznáme niekoľko rokov, poznáme sa vlastne... Už ohromne dávno, keď si s môjim otcom začínal v tomto interkosmosom projekte. A čo je zámostou, tak v mojom trezore je do dnešného dňa uložená vzorka Ivanovej krvi aj s nálepkou, ktorú mi podpísal. A čo na tejto nálepke bolo, Ivan? Ako by si tento projekt charakterizoval? Aký projekt sa jednalo? Bol to jeden z projektov, ktorý vypracovala Slovenská akadémia Vied a tvoj otec bol vedúci vedeckej časti misie Štefánik. tak to bol napomenovaný náš na let do vesmíru. A zodpovedal hlavne okrem celého vedeckého programu, tak jeho špecialitou bola endokrinológia a jeden z experimentov bol práve vypracovaný ním a jeho kolegami a bol zameraný na skúmanie toho, čo ten ľudský organizmus dokáže zvládnuť vo vesmíre v tej najťažšej fáze letu, to znamená v tých prvých dňoch, kedy ten organizmus prebieha drastickými zmenami. A súčasťou tohto e, experimentu boli aj odbery krvi, ktoré boli v pomerne veľkom rozsahu, pretože bolo treba zistiť, ako ten organizmus reaguje na rôzne podnety, či už fyzické, alebo proste vnútorné podnety, ktoré boli zadávané rôznym spôsobom. Takže e, Endokrinológia je odbor, ktorý sa zaoberá orgánmi, respektíve žľazami vnútorného vylúčovania, ako sú hormóny a tak ďalej. A, a organizmus na rôzne podnety reaguje rôznym spôsobom a chceli práve zistiť, ako tento organizmus bude reagovať na určité podnety v podmienkach bez váhového stavu. A tu si spomenul odbery krvi. A to je práve ten moment, kde si pamätám, že môj otec prišiel domov a povedal, čo, je, čo je, tento Ivan, ten mladý chalan, to je, to je ten správny, to je, mal si ešte náhradníka samozrejme, respektíve ty si bol náhradník Michaela Fuliera, že? V podstate my sme sa pripravili rovnomerne, rov, rovnomerne, obidvaja. Je to zaužívaný zvyk, že sa pripravujú paralelne dve posádky. A prvé rozhodnutie je zhruba tak pol roka pred samotným letom, kedy sa už začína praktická príprava tej posádky na trenažéroch, kde musí byť tá posádka dokonale zohratá. Posledné definitívne rozhodnutie je zhruba tri dní pred samotným štartom a tam sa rozhodne, ktorá posádka poletí, pretože väčšinou nedochádza k výmene jedného z členov posádky, ale kompletne celý posádky, lebo tam je dôležitá práve tá súhra tých ľudí a tí ľudia sú vyberaní aj špeciálne po tej psychologickej stránke, aby boli čo najmenej konfliktní, preto, pretože predsa sú to len e, kritické situácie, v ktorých sa vyskytujú, je tam obmedzený priestor, takzvaná tá ponorková nemoc sa tam nedá vylúčiť, aj keď tí ľudia sú úplne inej dimenzii, čo sa týka trénovanosti, nielen fyzickej, ale aj psychickej ale predsa len e, sa snažia eliminovať pravdepodobnosť nejakých tých konfliktov. Takže vráťme sa k tomu, jak mi otec spomínal, že prečo tento Ivan Bela, ako mladý chalán, bol práve ten vhodný adept na toho kosmonauta. E, bol tam kritický moment toho odberu krvi. Práve mohli skúmať tú vzorku a tie katecholamíny a plazmy. A otec spomínal, že odobráci krv v kozme sa zdá hrozne jednoduché a že mnoho tých kozmonautov s tým popred súhlasí, nevnímajú to vôbec ako problém a naraz je na to míre, alebo teda je niekde v tom kozme a to krv si odmietne odobrať. Proste neposlúchne tie príkazy. A to práve hovoril, že tento Bela je proste šikovný, lojálny, veľmi odovzdaný, veľmi poslušný v tom zmysle. V čom je problém? Prečo tí kozmonauti sa boja si odobrať krv? Odber krvi ako taký nie je zložitý proces a ja som nikdy nemal ako osoba problém ani s lekármi, ani s nejakými inekciami, ani s odbermi krvi, ani nič. Dokonca bol som si schopný sám si piť inekcie, keď bolo treba. E, problém je v tom, že e, vykonával to neodborný personál. Vykonával to jeden z kozmonautov, ktorý nebol lekár, mm -hmm. nebol školený. Párkrát si to pred štartom na zemi vyskúšal. Podarilo sa mu trafiť žilu, tak sme to už potom ďalej nepokúšali, aby sa náhodou nezistilo, že nie vždycky to vyjde. Problém je v tom, že keby došlo k nejakej komplikácii, tak sa nedá zavolať lekár, nedá sa zavolať sanitka, ktorá by prišla zachrániť toho človeka. Mohlo by to znamenať buď ohrozenie života, alebo ohrozenie tej samotnej misie, že by sme predčasne museli ukončiť a všetky tie tá práca tých tisícov ľudí, tie investície, či už finančné, alebo časové, alebo proste úsilie tých ľudí by vyšlo na zmar. Takže v, tomto, v tejto oblasti to bolo o to nebezpečnejšie a preto s tým mnohí nesúhlasili. Ale ja som bol pripravený postupiť to riziko. Áno, takže malý zápal mohol spôsobiť ukončenie misie a to proste ste nechceli skleneť. Zaujímavosťou je, že ty si sa v podstate dozvedel o tom, že si bol vo finále vybraný. A veľmi, veľmi, krátko pred samotným letom, že? Dobre si spomínam. E, v podstate e, bolo to rozhodnutie, že ja by som mal leteť v prvej posádke asi pol roka pred samotným štartom, pretože, ako som spomínal, tie posádky sa musia pripravovať v tej konkrétnej zostave, v ktorej poletia. A e, definitívnemu rozhodnutiu o tom, že naozaj poletím, došlo asi dva dní pred samotným štartom, kedy zasadá zasa, zasa, štátna dny. komisia a tá rozhodne, že sme fyzicky, psychicky, zdravotne, mentálne aj odborne pripravený na to absolvovať tento let. A nebudem sa pýtať na tie pocity, tie boli samozrejme úžasné euforické, predpokladám. A to bol moment, kedy teda bolo rozhodnuté, a čo ďalej? To bolo všetko po tom ťažkom výcviku v mestečku, predpokladám, že? Áno, už sme sa nachádzali priamo na štartovacom základní kozmodrome Bajkonur, kde už bola pripravená štartovacia rampa, kde už bolo pripravená raketa. Na štartovacej rampe už bolo naplnená palivom. Už v podstate to boli tie finálne, finálna fáza pred samotným štartom. Vráťme sa ešte trošičku k tomu, teda už, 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 sme na tom bajkonúre, čo všetko k tomu predchádza. Pretože ľudia si myslia a predpokladajú, že je to, že narodím sa a teraz mám sny a poviem si, budem kozmonautom. Ono to samozrejme nie je také jednoduché, pretože aj ja ako pilot dnes viem, že to je spústa skúšok, spústa extrémne ťažkých testov. A musíš sa stať pilotom privátnym, musíš mať PPL, -ko, CPL, -ko, ATPL, multi-engine, high-performance aircraft. A to je množstvo licencií, ktoré musíš mať. Čo všetko ešte človek musí robiť potom, čo už je stíhacím pilotom? Pretože ty si bol stíhacím pilotom ozbrojených síl a, a vlastne, aká je ešte cesta od toho stíhacieho pilota? samotnému kozmonautovi. Bola daná podmienka pri výbere, pretože sme boli v časovej tiesni, že do konkurzu sa môžu prihlásiť nadzvukoví piloti s klasifikáciou LA1. A to z toho dôvodu, že bol veľký predpoklad, že niekto z nás bude splňať tie prísne požiadavky, tie parametre, ktoré boli nastavené pre toho, kto by mal poleteť do toho vesmíru. Pri ilustráciu môžem povedať, keď ja som na gymnáziu končil a rozhodoval som sa o tom, čo ďalej, tak som sa rozhodol, že chcem byť vojenským letcom, stíhačom a so mňou sa rozhodlo mojich 50 kolegov, kamarátov, spolužiakov. A po náročnom výbere tým sitom, ktorý bol v ústave leteckého zdravotníctva v Prahe, sme prepadli piaty, z toho len dvaja na nadzvuk a traja na podzvuk, to znamená vrtulníky, dopravné letectvo alebo podzvukové bytevné letectvo. Takže to už je vidieť, že to sito bolo pomerne husté. Vojenskí piloti taktiež pravidelne každý rok musia absolvovať veľmi prísne fyzické, psychologické, zdravotné testy. Takže preto bolo rozhodnuté, že vojenskí letci. uh Bolo to čiste na báze dobrovoľnosti, nikoho nenútili a našlo sa nás asi 28 dobrovoľníkov, pretože mnohí si povedali, že tie prehliadky zdravotné, fyzické, psychologické budú oveľa prísnejšie, ako pri, už pri týchto prísnych lekárskych prehliadkách sú. A mnohí sa báli, že môžu nájsť nejaké skryté problémy, či už zdravotné alebo aké. A nielen, že nepoletí do vesmíru, ale že môže prísť aj o ten chleba a to, ten koníček, ktorý ho živí, v podstate to lietanie na nadzvukových lietadlách. Ale ja som si povedal, ale proste, veril som si je, po všetkých stránkach, bol som vynikajúcej fyzickej kondícii, že čo sa mi môže stať, maximálne mi povedia, že nie som vhodný kandidát, ale vôbec som nemal obavy, že by som mohol prísť o lietanie ale podobne. Niektorým tie prehliadky pomohli, pretože dokonca u jedného z mojich kolegov našli rakovinu v začiatočnom štádiu, takže sa im podarilo zachrániť ho. Ale v podstate, čo sa týka tej prípravy kozmonautov je to veľmi náročné. U nás to bolo to náročnejšie, že bolo veľmi málo času. My sme mali necelý rok na prípravu. Ruskí kozmonauti, ich harmonogram prípravy je rozložený takmer na 5 rokov. Je to obrovské spektrum vedomostí, ktoré musia získať. Či, či už je to, e, tú prípravu môžeme rozdeliť do takých štyroch základných okruhov, to je e, všeobecná kozmická príprava, ktorá obsahuje teóriu e, čohokoľvek, čo sa týka kozmických letov. Či už je to teórie, teórie letanie kozmických telies, kozmická navigácia, astronomia a všetko, čo súvisí s kozmonautikou. Potom je tam obrovské množstvo technických predmetov, pretože tí kozmonauti musia dokonale do posledného šrobu poznať, či už tú transportnú loď, ktorá ich má vyviezť do vesmíru a vrátiť naspäť, alebo potom samotný orbitálny komplex, na ktorom žijú a pracujú, pretože to nie je také jednoduché ako na Zemi, že keď sa mi pokazí auto, tak to odstavím vedľa cesty a buď príde niekto, kto mi to opraví, alebo pri naložia to niekde odvezu. V tom vesmíre to nejde. Takisto musia byť schopní proste všetky tieto technické problémy riešiť sami, po prípade, ak to nie je až také akútne s pomocou špecialistov, ktorí sú na Zemi. Je tam odborné obrovské množstvo špeciálnych druhov prípravy, ktoré musia kozmonauti absolvovať.

Či už je to vyskúšať si ten bezváhový stav pri špeciálnych manévroch lietadlom, kde sú schopní vytvoriť ten bezváhový stav, bezváhový stav v trvaní zhruba 25 až 28 sekúnd. Či už je to nácvik prežitia, pretože e, v prípade núdze kozmonauti musia pristávať a pristanú kdekoľvek na Zemi a musia byť schopní 2 až 3 dní prežiť v akýchkoľvek podmienkach, ktorých sa môžu na Zemi vyskytnúť. Či už je to v, v uprostred Sahary, e, niekde v džungli tropickej, niekde v pralese, niekde v sibirských, proste nejakých tých ciepiach a podobne, za severným polárnym kruhom. Musia s tým by byť schopní prežiť len tým minimálnym výbavením, ktoré tam majú. Robí sa napríklad prežitie za severným polárnym kruhom, kde teploty sa pohybujú dňom, nocom o okolo mínus 30 40 stupňov a musia byť schopní prežiť 3 dní len s tým výbavením, ktoré tam majú. Dôležité je napríklad nácvik prežitia na mori, pretože 70% zemského pomrchu tvorí voda a keď sa pristane na vodu, tak musia vedieť tí kozmonauti, čo robiť a ako sa správať, aby prežili. Keď je to v teplomori, nie je problém, ale keď sa pristalo niekde v Severnom ľadovom oceáne, kde teplota vody sa pohybuje tesne nad nulou, stačí pár minút pobytu v tejto vode a dochádza k podchladeniu a umrtiu. Takže náročný nácvik prežitia v týchto podmienkach, to je na dlhé rozprávanie toho, o tom by sa dalo rozprávať hodiny a hodiny. Proste tá príprava je veľmi široko spektrán. už dlho sa uvažuje, že kozmonauti, ktorí odporúča plnohodnotný výcvik, takže by mali na úrovni doktorandského štúdia, lebo tam sú technické vedy, prírodné vedy, astronomia a všetky takéto vedy, veci, takže by dostávali titul doktor nejakých prírodných alebo technických vied. Teda to som naozaj netušil, takto vyčerpávajúcu odpoveď som naozaj nečakal. Ale a, ako ťa počúvam, tak napriek tomu, že to je 23 rokov po tvojom lete, a, Stále cítiť s teba obrovský entuziasmus, energiu, proste títo vysípeža a ideš, je vidno, že vieš o čom hovorí, že to si v tom proste skvelý. Napriek tomu, že si lietal MiG-20 jednotky suchoja a viem, asi sa mi s tým priznal pred podcastom, že ty si vlastne netúžil byť pilotom, že si bol chlapec z Brezna, že si mal úplne iné ciele. Ako si sa k tomu dostal? Nie, že netúžil byť pilotom, ale nenarodil sa s tým, že budem buď pilot alebo kozmonaut. Ja som realista, racionalista v podstate. K tomu lietaniu som sa dostal na tom vojenském gymnáziu. Keď som začal študovať v Banskej Bystrici, bohužiaľ už neexistujúce, tak ja som mal rád vždy adrenalinové veci, veci, ktoré posúvali moje fyzické schopnosti, moje psychické odolnosti, moje proste, ktoré, ktoré tie ľudské hranice, či už poznania, alebo fyzických a mentálnych schopností. Takže som skúšal všetko možné, dokonca som aj skákal na lyžiach. Keď tam sa naskytla možnosť, ako 17 ročník v 3. ročníku, že my si môžeme zrobiť, urobiť základný parašutistický výcvik. Na tých lyžiach, ako na základnej škole, keď sme skákali aj u nás na dedine, alebo v Tatrách na tých menších mostíkoch, boli to krátke lety 30-40 metrov, ale už tých pár sekúnd vo vzduchu, človek cítil to mravenčenie okolo chrbtice, že v podstate, uh, toto je tá dimenzia 30 kde by som si vedel predstaviť svoj život. Potom keď som mal možnosť urobiť ten parašutistický výcvik a už tie po, po bitvove, v tom vzduchu sa predlžil na niekoľko desiatok sekúnd, tak tam som sa len utvrdil, že áno, toto je priestor, ktorú chcem stráviť svoj, bytok svojho života profesne a mal som alternatívu proste stať sa vojenským lecom, lebo to bolo najjednoduchšie na tej vojenskej škole a bolo to v podstate platené celé štátom. Ne, ne nepsalo by ma to nič ani ten výcvik, ani tá príprava. A ako druhá ako by to nevyšlo, tak som mal ako hlbkový prieskum a parašutizmus, proste špeciálne jednotky, pretože ten adrenalín, pohyb v teréne, v priestore, vysenie v tom vzduchu a takéto bojové umenia, to ma vždycky lákalo. Takže tu som sa rozhodol, že sa stanem lecom a potom o kozmonautike som taktiež nesníval. Ako som povedal, som realista, racionalista. Vedel som, že Československo malo kozmonauta Vladimíra Remka a že sa neuvažovalo o tom, že by boli ďalší jeho následovníci. Takže som sa sústredil na to svoje povolanie vojenského lekca. Až keď sa táto možnosť vyskytla, keď ruská vláda ponúkla Slovensku, že časť toho veľkého dlhu, ktorý Ruská federácia mala voči Slovensku, je možné splatiť tým, že pripravia občana Slovenskej republiky na Smil, tak som sa hneď toho chytil okamžite. V podstate ani ja som sa neprihlásil, vzhľadom k tomu, že moji kamaráti ma poznali, ja som bol niekde služobne mimo útvar. A keď som sa vrátil, že bol tu generál e, Gombík a hľadal kandidátov na kozmonauta. Keď ťa poznáme, tak sme ťa prihlásili. Ak nechceš, skôr za veliteľom, nech ťa vyskrtne. Ak chceš, tak proste, samozrejme som šiel za tým veliteľom, aby som sa utvrdil, že v tom zozname som. A tak to proste kamaráti ma v podstate prihlásili. A tie sa ma na ďalšiu otázku. To je zaujímavý moment, ak si spomenul tú deblokáciu tých ruských dlhov, mne to ešte svojho času otec samozrejme vysvetloval. A je to, Ivan, 23 rokov. Skúsme bilancovať. Bolo to 7 dní a 21 hodín 56 minút. Za 20 miliónov. Keď si to človek videli, tak to vyjde na 105 tisíc dolárov na hodinu. Oplatilo sa to? Ten vesmírny let, tá misia Štefánik mala dve také základné ideové, ideové ciele. Prvým bolo nerad to používam to slovo, ale zviditeľniť Slovensko. Bolo to tesne potom, ako došlo k rozdeleniu Československa a vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Svet nás väčšinou poznal pod skratkou Československo a pod skratkou Ček. Takže keď niekto povedal, že je zo Slovenska, nikto nevedel a tí, čo si mysleli, že vedia niečo o Slovensku, tak vysvetlo, že nevedia, lebo ich prvá otázka bola, že a prečo tam je vojna, Áno. že si to milili so Slovenskom. Takže prvým takým ideovým cieľom bolo ukázať svetu, že niekde v Strednej Európe vznikol nejaký nový štát, ktorý je síce malý rozlohou, malý čo sa týka počtu obyvateľov a má veľmi krátku históriu samostatného fungovania, ale je na dostatočne vysokej úrovni, či už technickej, vzdelanosnej, ekonomickej, že je schopný vyslať svojho človeka do vesmíru. A touto misiou sa Slovensko stalo 21. krajinou, ktoré malo svojho človeka vo vesmír, čo je veľký úspech. A Tie vesmírne lety aj v dnešnej dobe sú veľmi sledované. To vysielali tie štarty CNN a všetky svetové stanice, že štartuje niečo do vesmíru. A keď tam zaznelo, že Slovanská, Slovenská republika, tak začali všetci hneď googliť, čo to vlastne je, kde to je. Takže zviditeľný to Slovensko. A druhý ten taký ideový cieľ bol ten vedecký program, ktorý bol veľmi vysoko hodnotený nielen ruskou stranou, ale všetkými zúčastnenými, pretože tá misia Štefanik bola prvá medzinárodná posádka ktorá bola zložená z troch členov. Bola to posledná medzinárodná posádka na stanici Mír, ale prvá, ktorá bola zložená z troch členov, to znamená veliteľ Rus, môj palubný inžinier bol francúzsky kozmonaut a ja som bol ako kozmonaut výskumník slova. Doteraz lietali vždycky len dvaja Rusi a jeden cudzinec. Prvýkrát sme dostali dôveru, že sme schopní to zvládnuť takto v, to, v takomto zložení. Vysvetlil si teda dva dôvody. Jeden ten taký ten marketingový, zviditeľný Slovensko a druhý ten vedecký. A, ešte sa k tomu dostaňme. Vráťme sa na chvíľočku na ten Bajkonur. z Bajkonuru ste teda úspešne v tom 99. roku odleteli a zhruba o dva dní ste sa ocitli na stanici Mír. A, a koluje, taká, koluje taká klebeta, že kozmonaut Afanasiev vás privítal, teda keď ste už prišli na ten Mír, fláštičkou vodky, je to pravda? Nie, Afanasiev bol veliteľ našej posádky, <laughs> s ktorým sme leteli, ale tam nás na parúbe stanice Mir nás vítali Gennady Padalka a Sergej Audejev, ale vítali nás klasickým e, slovanským zvykom, chlebom a solou, len s tým, že tá sol bola rozpustená vo vode a ten chlieb bol pokvapkaný, lebo tam sa nedá sol nasypať na chleba, tam by sa voľne vznášala v a, čo sa týka nejakého toho kališka, to sa podarilo mne tam prepašovať. To tebe sa prepašovať. Áno. Ja som si myslel celé roky, že to práve tie Každý kilogram vyvezený na stanicu respektive do vesmíru sa v tom čase pohyboval v cene okolo 23 tisíc dolárov. A mne sa podarilo tých baličov tam ukecať, že tam niekde prepašovali jednu fľašu minerálky, liter a pol, v ktorej však nebola minerálka, ale niečo iné. A ja som to bral tam ako aromaterapiu, že proste zacítili trošku borovicový les a niečo takú vodu vôňu prírody a tak. Takže... E až ja som ich tam potom pohostil. Tak to je ináč sranda, pretože ja sa teda tiež priznám už po tých 23 rokoch, že e, ja som mal kamaráda, ktorý podnikal v mraziarene A ja som strašne toho môjho oca prosil, či by nevedel prepašovať na palubu tej kozmické lode nálepku na tú chladničku. Že, Aj. že z názvom tej firmy, ale nepodarilo sa mi povedal, že toto by Ivan nikdy neurobil. Nie, Takže vy ste si tam takto toto bolo z reprezentatívnych dôvodov a v rámci aj tzv. psychohygieny, pretože viem, že tí ľudia sú tam vystavení mnohým stresom. Ja som bohužiaľ len tak symbolicky na nich sa pozeral, pretože ako tu už zaznelo, moje experimenty boli spojené s odberom krvi. A ono by to blbo vyzeralo pri tej analýze krvi, keby sa tam našlo niečo také, takže ja som si to musel odoprieť. Dámy a páni, Ivan Bela, prvý človek, ktorý dokázal nafúkať už vo vesmíre. Nenafúkal, ja som ja som nepil, keďže ja som mal odberý krvi. Vrátim sa k tým vedeckým experimentom. Pamätám si, že bol otec mimoriadne pyšný na program s reprodukciou prepelíc ktoré mali zabezpečiť prežitie. Ako si spomínal, bolo extrémne drahé dostať akýkoľvek tovar alebo, alebo teda jedlo, čokoľvek na orbit. A, a tieto prepelice mali byť schopné ako jediné z toho celého potravinového reťazca sa v bezvahovom stave množiť, nosiť vajíčka a tak ďalej. Povedz nám k tomu niečo. Tento program s prepelicami vykonáva Biologický ústav Slovenskej akadémie vied uh, už veľmi dlhú dobu. Tieto prepelice boli v rôznych štádiách, už na, či už na družiciach, alebo aj na stanici. Uh, ruskí kozmonauti s nimi mali možnosť pracovať. A môj experiment bol zameraný na tzv. postembryonálne štádium vývoja. To znamená, že ja som zo so sebou viezol zhruba 60 predliahnutých uh, vajíčok japonských prepelíc s tým, že boli pripravené tak, aby zhruba na druhý, tretí deň, keď sa dostaneme na stanicu Mir, kde som ich uh, z toho transportného kufrika preložil do inkubátora, začali rodiť. Cieľom toho experimentu bolo zistiť, ako ten kozmický let vplýva na to tzv. posembrionálne štádium, to znamená pár dní pred narodením, pár dní po narodení, pretože, ako som si správne povedal, počíta sa s nimi do budúcnosti, hlavne pre tých dlhodobých letoch a hlavne pri medziplanetárnych letoch, keď nie je možné dozásobovanie, aby si to tam pestovali, pretože prepeličky boli vyšlachtené, špeciálne, mali veľkú psychickú Fyzickú odolnosť oni ich trénovali na rôznych centrifúgách a tak ďalej. Majú veľmi chutné meso, vajíčka obsahujú veľa, veľa minerálov, výživných látok. Proste MESO a vajíčka by slúžili ako potrava pre kozmonautov, kosti perie by sa drtili, to by slúžilo ako hnojivo pre rastliny, rastliny by zase slúžili ako krmivo pre kozmonautov alebo pre tieto prepeličky, pretože je potrebné vytvoriť totálne, absolútne uzavretý cyklus, ktorý dokáže všetko využiť a všetko použiť znova, pretože, ako som povedal, tie medziplanetárne lety budú na dlhé záležitosti. Pri súčasnej technológii by let, samotný let k planete Mars trval zhruba 8 až 9 mesiacov, aj to by bolo v tej optimálnej fáze, kedy sú Zem a Mars najbližšie. A tak istú dobu sa počíta, že by tam fungovali na tej planete. Po prípade, keby sa chceli ešte vrátiť, tak to je ďalších zhruba 8 až 9 mesiacov. A viesť si na takúto dlhú dobu potraviny, vodu a všetko potrebné kyslík na dýchanie je dosť nepredstaviteľné. Ja Nie čo sa týka objemu životnosti, ale proste celkové a na takúto dobu. Takže to musí byť schopné recyklovať všetko. Dokonca my sme recyklovali už aj vodu. To znamená, že tam bol tzv. systém regenerácie vody dýchania, to, čo sme vypotili, vydýchali, tam boli také koncentračné, kon kondenzačné jadra, kde sa tá vlhkosť kondenzovala, prechádzala filtračným mineralizačným zariadením, zase sa používala ako pitná. E, dokonca zvlášť sa vykonávala veľká malá potreba, malá potreba, e, ten, tam bol tzv. systém regenerácie vody z uriny, kde sa tá voda filtrovala, čistila a zase sa dala používať ako pitná. Keďže tam bol dostatok vody, my sme ju nepili, ale používala sa ako technická, buď na umývanie e, alebo sa používala do systému, ktorý zase rozkladal elektrolízou vodu na vodík a kyslík. Kyslík sme dýchali, pretože kyslík musí byť neustále dodávaný do atmosféry, aby sa so kozmonauti neudusili a vodík sa bude používať ako palivo pre rakety, aby sa dalo s tým manévrovať, aby sa to dalo stabilizovať v priestore. Takže je tam pomerne veľká hlusnosť na tej stanici je okolo 90 decibelov, pretože všetky tie systémy, ktoré zabezpečujú prežitie kozmonauta, pracujú 24 hodiny a denne a tých systémov je strašne veľa. Jasné, spomenul si, to sú fantastické informácie, mnohé z nich som nikdy nepočul, spomenul si let na Mars. A 7 až 9 mesiacov podľa teda, a, konštalácie rôznych iných planet. Je to, je to, Je to cieľ, je to niečo, čo Elon Musk tvrdí, že sa podarí a že do roku 2050 tam už bude prvé e, samostatné mesto. Akým spôsobom musí kozmonaut sa udržiavať poprvé fyzicky a podruhé psychicky? Čo robíš, aby neprišlo k tej známej atrofii svalstva, k dekalcifikácii kosti, ktoré vďaka tomu bezváhového stavu vlastne človek tie kosti prestáva potrebovať. To, ten, to telo ich začína odbúravať, prichádza k dekalcifikácii. Akým spôsobom sa dá prežiť 9-mesačný let na Mars? Tých nebezpečných prvkov, ktorým sú kozmonauti vystavení pri lietaní okolo planety na orbite, okolo Zeme, je veľké množstvo. Jedným z nich je táto dekalcifikácia, to znamená, že kostra stráca svoju, svoje opodstatnenie. Tu na Zemi kostra pôsobí proti gravitácii a drží tie vnútorné orgány, svaly, žily, šlachy v nejakej forme, aby sa to nezasypalo a nestalo, nebola z toho horčateľa. Tam vo vesmíre nepôsobí na telo žiadna sila, respektíve pôsobí, ale zanedbateľná, tzv. mikrogravitácia a kostra stvaja, stráca svoje opostatenie. A telo je nastavené tak, že keď niečo nepoužívam, tak v podstate začne to slabnúť. z kostry sa začne vyplavovať vápnik, preto aj starí ľudia, sa, keď sa menej hýbu, tak tým začne hredniť kosti a podobne. Začne ochabovať svalstvo. Ďalším veľkým nebezpečným javom je kozmické žiarenie. Pri lietaní na okolozemných orbitách, na tej výške okolo 350-400 km, je, sú tí kozmonauti ešte pomerne dobre chránení, lebo všetci vieme z učebnici pamätáme, ten obraz elektromagnetického pola Zeme, ktorý vystupuje a vstupuje do pólov. A tá klietka elektromagnetická, veľkú časť toho kozmického žiarenia, ktoré je vyžarované či už od Slnka alebo od iných hviezd, zachytáva alebo vychyluje. Jedine, keď sa prerazí táto ochrana elektromagnetická vrstva, tak sa to na Zemi prejavuje ako tá polárna žiara a vtedy to môže spôsobiť problémy s elektronikou a tak a taktiež je to nebezpečné na ľudský organizmus. U týchto medziplanetárnych letov a oni v podstate veľmi rýchlo dostanú z toho elektromagnetického ochranného pola Zeme. A takže okrem toho, že im atrofujú kosti, slabnú svaly, je veľké nebezpečenstvo toto kozmické žiarenie, ktoré sa dá eliminovať tak ako v rengenových miestnostiach, buď hrubými stenami z olova, to je mm -hmm. prakticky nerealizovateľné, lebo to je obrovská váha a to by sa nedalo vyviezť do vesmíru, alebo umelým elektromagnetickým polom, ktoré by sa tá raketa obalila a slúžila by ako to ochranné pole, ktoré by čas tohto veľké škodlivého žiarenia vychýlovala. Za tie roky, ktoré sa lieta do vesmíru, zistili, že dá sa týmto veciam určitým spôsobom predísť a to jedine fyzickou záťažou. Sú tam rôzne bicyklové trenažery, ktoré sa dajú šlapať nohami do obytu strán, dajú sa točiť rukami do rôznych strán, takže zaberajú rôzne svalové parky. Koľko hodín denne si strávil na takom prístroji? Ja som, vzhľadom k tomu, že som tam bol veľmi krátko, tak ja som šlapal na tom bicykli raz, čo bolo súčasťou toho jedného experimentu toho endotestu, pretože tam sa skúmala, ako je schopný človek znášať fyzickú záťaž, pretože ten adaptačný proces je náročný a sprevádzaný veľmi neprijemnými javom. Jedným z takých najneprijemnejších javov to je obrovské bolesti hlavy, čo je spôsobené prerozdelením tekutín uh -huh. v organizme. Druhým sprievodným javom je totálne rozhodený vestibulárny systém, čo je orgán v strednom uchu a slúži na princípe vodováhy. Keď v podstate na Zemi vďaka gravitácii aj so zavretými očami som schopný určiť, či dole či som na chrbte alebo kde. Keď sa dostanem do podmienok bezváho stavu, tá tekutina, ktorá sa nachádza vnútri, sa voľne vznáša a e, klepe mi do tých receptorov, ktoré určujú polohu v priestore a dáva klamné impulzy. A tam sú dva orgány určenia polohy v priestore. Jeden je zrak a druhým je proste ten vestibulárny systém, ktorý hlási mozgu polovu. A tieto dva orgány medzi sebou zápasia, lebo oči mi hlásia niečo iné, než ten orgán sluchu. Ja otočím hlavu, zastavím, pozerám sa na pevný bod. Viem, že sa neotáčam, ale tá tekutina v tom kanáliku inerciálnou zotrvačnosťou obehne ešte dvakrát, trikrát a dáva impuls do mozgu, že ešte stále sa točím. Takže je to sprevádané problémami s orientáciou, už niekoho až nevoľnosťou, až zvracaním a podobne, ako keby bol človek na horskej dráhe. Takže e ten organizmus tie prvé dni je zaťažený strašne proste a my sme pri experimentami skúšali ešte umele zaťažovať ten organizmus, že jeden deň sem, som si pichol inzulín, ktorý mal za úlohu výrazne znižiť hladinu cukru v krvi a potom tými postupnými odbermi sa sledovalo, ako ten organizmus s tým bojuje a ako sa tá hladina cukru dostáva do normálu. Ďalší deň som zase vypil veľké množstvo glukózy, ktoré extrémne zvýšilo hladinu cukru v krvi a sledovalo sa tými odbermi, ako to sa odbúralo. a potom bola tá fyzická zaťaž na tom bicyklovom trenažéri. Takže v súčasnosti je veľký dôraz kladený na fyzickú prípravu kozmonautov. Sú tam, keďže s činkami sa tam cvičiť nedá, sú tam rôzne gumové expandere a podobne. Je tam bežiaci pás, ktorý sa v podstate pohybuje nie, nie strojom, ale sám ten kozmonaut tlačí nohami. Len ja som sa na sekundy zamyslel, prečo sa tam nedá cvičiť s činkami. Mi to samozrejme došlo, že bez váhovom stave tá činka sa Áno, samozrejme. Takže veľký dôraz práve na fyzickú prípravu a tesne pred návratom, aby nedochádzalo práve k tým problémom problémom s vestibulárnym systémom, pretože aj tá bolesť hlavy je spôsobená, ako som povedal, pre rozdelenie tekutiny v organizme a keď sa ten organizmus prispôsobí tým podmienkám bez stavu, tak tých tekutín v organizme je výrazne menej. A keď sa vráti na zem, tak zase by mal problémy, že má nedostatok tekutín v organizme, tak sa to rieši tým, že sú tam špeciálne nohavice, ktoré v podstate vytvárajú potlak a imitujú krázi tú gravitáciu, že časť tých tekutín a krvi vteka do, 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 nôh a do brušnej dutiny a tým pádom je telo nutené vytvárať si ďalšiu, aby doplnilo, proste, aby urov, urovnalo ten tlak. Takže tých systémov, ako sa udržať v je veľa. A videl som to na e, Genadiovi Padalkovi, ktorý sa so mnou vracal po tých 8 dňoch a on tam strávil viac ako 200 dní a jeho návrat bol v podstate porovnateľný, samozrejme nie až také rýchly, ja som po 7 dňoch bol zase na parametroch takých, ako som bol pred štartom, u neho to trvalo dlhšie, ale už bol tiež po pár hodinách schopný samostatne sa pohybovať, aj keď pomaly opatrne, vestibula rozhodne a tak, ale keď bol prvý taký dlhodobejší kozmický let, mali, boli tam 21 dní, tak im takmer rok a pol trvalo, než sa vrátili zase do pôvodných parametrov, pretože vtedy ten priestor bol malý, tam sa nedalo cvičiť, tam len vlastne minimum obmedzený pohyb a toto. Takže má to výrazne negatívny vplyv, ale za tých 50 rokov sa naučili, ako tie negatívne dopady toho vesmírneho letu minimalizovať. A tu by ma zaujímalo. Dosť sa zaoberáme v poslednej dobe v spoločnosti tým work and life balanceom? Je to niečo, kde si myslíme, že toľko, koľko človek pracuje, mal by sa naučiť oddychovať, mal by sa naučiť relaxovať. Je dokázané, že ten oddychnutý človek príde do práce, je kreatívnejší, je proste činorodejší. Ako si to môže dovoliť kozmonáv? Samozrejme, za tých 7 dní asi, asi je to inak, ale tak dlhodobo tých 200 dní napríklad, akým spôsobom by si to riešil? Ako som povedal, tí kozmonauti sú špeciálne vyberaní už pri výbere na svoje povolanie. Potom je špeciálne výber robený pri zostavovaní posádok, aby tie posádky boli čo najmenej konfliktné typy tí ľudia. A potom samozrejme sú neustále monitorovaní týmom špecialistov zo Zeme, či už lekárov, psychológov. Nadhadzujú sa im rôzne problémy a na základe ich reakcií sa dá zistiť, či tá atmosféra je tam napetá, či sú unavení fyzicky, či sú psychicky unavení a podľa toho sa prispôsobuje operatívne ich e, zaťaženosť. Keď sú v pohode, tak sa im dá väčšia zaťaž. Keď vidia, že sú vystresovaní, keď sú unavení, tak sa trošku tá zaťaž upraví. Ale samozrejme nedá sa tak, tak chlapci, teraz máte dva dní voľno. Pretože to stejne by nepomohlo. To je, keby vás zavreli na záchod a povedali, teraz máte dva dní voľno, no tak si zoberete zubnú kefku a začnete či, čistiť špáry medzi kachličkami, len aby tie dva dní rýchlejšie ubehli. Tam sa nedá ísť prejsť, tam sa nedá ísť nič zavretý v tej konzerve, v tom hluku, tak e, oni si nájdu nejaký spôsob, dá sa tam počúvať hudba, každý si môže doniesť svoje, buď, buď na Volkmena, alebo keď sa dohodnú, tak spoločne je tam aparatúra, kde je ozvučená tá, celá tá stanica, Aha. to je aj kvôli bezpečnosti, že keď bolo treba e, rýchle, operatívne niečo riešiť, že je nejaká závada, že treba chytro do skafandrov, tak aby v každom tom kúte tej stanice bol, dostal sa ten signál, proste, že ten človek potrebuje niečo riešiť môže si pozrieť nejaké filmy, niečo, niečo proste, klasické spôsoby relaxácie. Niektorí si tam dovozili dokonca hudobné nástroje. Boli tam, niekto tam mal gitaru, niekto tam mal klávesové nástroje. Proste, každý si nájde nejaký ten spôsob, čo mu najviac vyhovuje na tú relaxáciu. Takže klavír napríklad by nemusel byť problém, keby som hral. Alebo to je... Tak klavír by bol, klavír by bol problém, všetli. len vy vyviesť to hore. Ale elektronické klavíre tam mali chalani niektorí. Ako sme sa už bavili o tej ceste na červenú planétu a, a bavili sme sa o Elonovi maskovi, ktorý teda plánuje urobiť celé mesto, tak keď som túto informáciu prvý raz počul, tak som sa opäť vrátil k svojom hrdinovi a predstavil som si, toto by bola podľa mňa taká tá penzia Ivana Bélu. Že on by si to ešte vyskúšal, ešte by tam proste vystrelili a proste by tam založil novú generáciu. Učil by ľudí proste, jak tam prežiť, že už to, to všetko má. Vieš si predstaviť sám sebe, ak sa na tom húpacom kresle, na tom Marse proste usmieváš. 100 kilový chlap, mal by si tam 38 kil. Ja mám obavy z toho, z toho že... E, nebude to žiadny oddych. Tí prví ľudia, ktorí tam budú, proste budú objaviteľia. E, prídu na surovú planetu, kde nebude nič a budú si musieť sami svojimi silami vytvoriť podmienky na prežitie. Keďže tá e, atmosféra je nedýchateľná, e, budú si musieť vytvoriť uzatvorené priestory. Keďže je tam veľké riziko toho kozmického žiarenia, sa predpokladá, že tieto základné tábory sa budú budovať v tých kanáloch, po tých sopkách vyhasnutých v podstate pod aby tá mm -hmm. zemská, e, tá, ten povrch tej planety ich chránil pred tým nebezpečným kozmickým žiarením. Takže určite minimálne tie prvé misie, to nebude žiadny oddych a žiadna relax a žiadna dovolenka. Čo sa týka, súvisí to aj s otázkou, ktorú často dostávam, že či by som ešte raz letel do toho vesmíru. Keby sa týkalo len tú samotnú náročnú prípravu a samotný let, tak určite by som neváhal. Šiel by som do toho za, ak by mi to môj zdravotný stav v tomto veku dovoloval. Ale Keby sa naskytla príležitosť pre Slovensko, že by mohlo zazvisloť človeka do vesmíru, určite by som chcel byť v týme minimálne ako poradca alebo ako náhradník, aby som mohol odozdať vedomosti, skúsenosti, ale pravdepodobne by som nechal letieť niekoho iného, pretože byť prvým je síce úžasné, ale byť jediným je veľmi zložité, pretože poznačilo to výrazne nie len môj život, ale komplet celú rodinu a všetkých okolo mňa, pretože z neznámej postavičky, ktorá mala úzky okruh svojich priateľov a známy, zostala verejne známa osoba, ktorá vyvolávala rozruch všade, kde sa objavila. Človek stratí absolútne súkromie, kdekoľvek sa pohybuje, musí si dávať pozor na to, čo povie, ako sa správa. To už to nie je také, že zajsi s kamarátmi na pivo niekde a oprečelo o stôl, to už by boli škandály okamžite. Poznačilo to tým, že som sa viac venoval iným ľuďom než vlastnej rodine. Celá ťarcha starosti o rodinu bolo na manželky ramenách, kde na deti sa už tiež nepozerali ako na normálne deti, ale na deti kozor kozmonauta, pre ich to tiež poznačilo určitým spôsobom. Takže nie je to jednoduché. A to ma práve zaujímavé, ak si spomenul rodinu, máš štyri krásne deti, pani manželku a ako otec e, rodiny a je vôbec možné také osobnosti s takouto históriou odvrávať? No samozrejme. E ja som nejakým spôsobom bol vychovaný tak, že mohol som sa sám rozhodovať o svojom osude. Mama sa snažila nejakým spôsobom smerovať, ale otec povedal, nechaj ho, sám sa rozhodne, sám s nich nech rieši svoj život, lebo nám potom bude nadávať, že on toto nechcel robiť, on chcel robiť niečo iné, nech sa sám rozhodne, nech si sám narysuje svoju cestu. To isté, ja som deti moje do ničoho neútil. Často sa ma pýtajú, idú v tvojich šplapajach, nejdú ani jeden zatiaľ, ani čo sa týka leteckej kariéry, na to, aby sa snažili niekde do oblasti kozmonautiky. Ja som pre nich bol dosť odstrašujúci prípad, že v podstate... E to, čo ľudia vedia o tom, že kozmonaut poletel do vesmíru a stal sa významnou osobnosťou, známou osobnosťou, to je len to pozlátko, ale pod tým povrchom je to obrovská drina, veľké odriekanie. E, ako som povedal, človek si neužia ani rodinu, nemal čas na vlastné konečky ja som bol profesionálny vojak a musel som vykonávať úlohy, ktoré vyplývali z môjho funkčného zaradenia, či už to boli, keď som bol veliteľ posádky, či už to boli diplomatické funkcie rôzne v zahraničí e, a tak podobne. A, a popri tom som ešte si ľudia mysleli, že ja som len kozmonaut a nemám nič iné na práci. Denodene to boli desiatky telefonátov, mailov, žiadosti, rôzne prednášky. Takže keď som v robote skončil, každý normálny človek sadol do auta, na bicykel, išiel za rodinou, išiel na pivo, išiel za koničkami a ja som išiel tam na besedu, tam na prednášku, tam na tú spoločenskú udalosť, tam do televízie, tam do rozhlasu, tam na nejakú súťaž a podobne. Takže... E Pracoval som v podstate 23 rokov, už pracujem na dva plné pracovné úväzky. Z toho platený je samozrejme len jeden a ten druhý je len z mojej strany, ja to berem ako také vracanie spoločnosti za to, že mi umožnila zažiť niečo, čo malo možnosť zažiť len mal, veľmi málo ľudí. Na Slovensku som jediný, v Československu sme boli dvaja a na svete som bol 385. Tak to je obdivuhodné, najmä tá originalita že na slovensku si jediný, že sa to ťažko musí aj znášať, aj tá popularita a, a ten dopad na celú tú rodinu. A prosím ťa, v čase, vráťme sa ešte na chvíľučku na ten mír, v čase, keď ste tam vy boli, táto stanica už mala 15 rokov a neobjavila sa žiadna výnimočná udalosť? Všetko fungovalo perfektne? Stanica Mir na základe predchádzajúcich skúseností s vesmírnymi stanicami, či už to boli sajuty alebo americký Skylab, ktorý po niekoľkých mesiacoch skolaboval a zanikol, tak bola konštruovaná tak, že bude lietať 2-3 roky, možno ak sa podarí, že sa predlží na 5 rokov. Keď ja som presne v deň, keď ja som štartoval, tak oslávala 15. výročie. Samozrejme, bola plne funkčná, to znamená, že dalo sa tam fungovať, v piatých sme v pohode fungovali, ale už bolo vidieť, bola poznačená vekom, už bola poznačená zrážkou s transportnou loďou, že jeden z modulov bol uzavretý, lebo pre, do neho prerazila dieru. Slnečné kolektory už nemali ten výkon, pretože e, za tých 15 rokov boli poškriabané akumulátory, v ktorých sa akumulovala energia z týchto slnečných kolektorov, nemali ten výkon. To znamená, že keď sme vleteli do tieňa, kde bolo na zemi noc, tak sa vypínali v miestnostiach, kde sa nepr nepracovalo elektrika, svetlo, vypli sa niektoré prístroje, ktoré neboli až tak nutné, Ale bežne sa dalo vykonávať experimenty. Jasne. Nebolo to životu nebezpečné. A e, tu svoju úlohu plnila. Ona by lietala možno aj ďalej. Ale ako som povedal, bol, v tom období bola pomerne e, veľká kríza v Rusku. A ročne prevádzka stanice Mir stala okolo 275 miliónov dolárov. A zároveň už v tom čase sa budovala nová medzinárodná stanica ISS, do ktorej Rusi investovali zhruba takú istú čiastku. A v tom čase sa museli rozhodnúť. Buď stanica Mir, alebo nová ISS. Vedeli, že stanica Myr, už je to otázka rokov, jedného, dvoch, troch, možno kedy naozaj bude musieť skončiť technický dôvod, tak sa rozhodli, že Stanicu Mír, aj keď bola ešte schopná, zrušia a investície preorientujú na budovanie novej vesmírnej stanice, ktorá mala perspektívu ďalšie 10 ročia fungovať. Takže my sme boli posledná medzinárodná posádka na Stanici Mír. Po nás leteli už len dvaja ruskí kozmonauti, ktorí pripravili Stanicu Mír na zánik a v roku 2001 som sledoval skoro zo so slzami v očiach, sa stal som ja homeless, bezdomovec, pretože som sledoval jej zánik, ako letela do atmosféry, jak sa rozpadla na časti. Priamo v Kanade som vtedy bol. Ivan, ty si na zatý odborník. A, a, jedna z posledných otázok. sledoval si Top Gun? Poznáš ten príbeh? Zatiaľ som nemal možnosť vidieť druhú časť. Prvú časť som sledoval, videl som ju niekoľkokrát, keďže ja som vyšiel z prostredia vojenského stíhacieho letectva. Lietal som na lietadlá typu MiG-21, na ich na lietadlách SU-22, čo boli stíhacie bombardéry a rôzne iné lietadlá. Takže táto téma a problematika mi je veľmi blízka. Počul som veľmi dobré recenzie na tú dvojku, či už z odborných alebo aj laických kruhov. Veľmi sa teším, len vďaka mojej vyťaženosti pracovnej som ešte nemal časť si to pozrieť v kine ani nikde inde, ale teším sa, že budem môcť manželku zobrať trošku z tých štyroch stien a že pôjdeme spolu si to pozrieť. Tak ale zjednodušené. Preťaženie 10G v F18 je možné? Určite krátkodobo je. MiG-29, napríklad, ktorá bola aj vo výzbroji slovenského letectva, tam mala parametre tá do 9G úplne v pohode. v prípade núdze bola schopná aj do tých 11G, ale tam už sa potom musel kontrolovať konštručné prvky, či nedošlo k nejakému pozohýbaniu nejakých konštrukčných prvkov alebo poškodeniu. Ale tá, keď sme sa pripravili na vesmírny let, tak nás centrifuge točili do 9G -čok a museli by sme byť plne privedomí, pretože tam na sebou ma človek rám, kde sa rozsvietovali svetielka a tým sa sledovalo zorné pole, či sa nezatvára, či človek neomdlieva a zároveň išiel zvukový signál a pri tých 9 g sme museli reagovať na svetelné signály a zároveň počítať nejaké pípania tam boli. A keď prestalo pípať, tak som musel byť schopný povedať, že koľkokrát to píplo a takéto. Takže ľudský organizmus je krátkodobo schopný zvládnuť aj preťaženie niekoľko desiatok G, pretože kozmonauti, s ktorými som sa bavil, ktorí pristávali v rôznych núdzových režimoch, tak presiehali preťaženie aj cez 20 G a trvalo to aj niekoľko minút. A pri katapultáži z nadzvukového lietadla pri veľkých rýchlostiach sa môže krátkodobo tá, to preťaženie pohybovať v rozmezí až okolo 30 g. Toto to som chcel práve opýtať. V tom kruz vyskakuje v rýchlosti Mach 11. Je možné prežiť takéto rýchlosti? 21 -čka, 21, čka bola stavaná na to, že sa, dalo sa aj pri nadzvukovej rýchlosti strieľať, ale táto mala vyriešené tým, že keď to sedadlo vychádzalo e, z tej kabiny, tak e, ten prekryt kabiny e, vytvoril taký aerodynamický štít. E, preto, preto bola aj obmedzená výška v sede u pilotov, že nemohli mať viac ako 94, lebo tá kabina by mu mohla zlomiť väzy. A takže dá sa to v podstate e, prežiť aj pri týchto väčších rýchlostiach, ale už by to bolo pomerne dosť nepríjemné. Veľmi no, pekne ďakujem. Dámy a páni, a Ivan Bela, prvý a jediný slovenský kozmonaut. Ďakujem ti za návštevu nášho štúdia a za mimoriadne zaujímavé aj vtipné informácie. A tento podcast, tak ako mnohé iné, môžete sledovať na všetkých bežných podcastových platformách a na webovej stránke progressusu.cz Sme mezinárodní investiční skupina Progressus, ktorá spravuje rozmanité portfólio inovatívnych firm a projektov. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.